Ahoj, rada by som vám dnes predstavila koncept detskej skupinky, ktorú plánujeme otvoriť v Topolnej. Detská skupinka vznikne pre deti od 1 do 3 rokov a jej kapacita bude 12 miest. Predpokladaný mesiac otvorenia je září 2024. Začnem adaptačným procesom. Adaptačný proces sme rozdelili do 2 fáz. V prvej fáze má rodič možnosť navštevovať detský klub, ktorý už v súčasnej dobe funguje každú stredu od 9:30 do 11:30 v komunitnom centre v Topolnej, kde sa stretávame s rodičmi detí. Pre deti je vždy pripravený pestrý program, máme tam riadenú činnosť, učíme sa básničky s pohybom, máme pohybové hry, hráme sa a tvoríme. Pre maminky je nachystaný mama bufet, kde sa môžu občerstviť oni, ale aj ich deti. Chápeme, že nie vždy je možné, aby rodič navštevoval pravidelne detský klub a preto v druhej variante vám ponúkame možnosť návštevy pracovníka detskej skupiny, chúvy, průvodce priamo u vás doma a tak si začať budovať vzťah s dieťaťom a aj s rodičom. Je predsa vždy dobré poznať osobu, ktorá sa stará o vaše dieťa vo vašej neprítomnosti. V druhej fáze adaptačného procesu sa stretneme už priamo v priestoroch detskej skupinky, ktoré vám budú predstavené a dieťa bude riadne začlenené do denného procesu. Dieťatko môže byť s vami v detskej skupinke alebo i bez vás, vždy závisí na okolnostiach, avšak je dôležité upozorniť, že rodič v tejto fáze ostáva skôr v roli pozorovateľa. Rada by som zdôraznila, že detský klub Sluníčko aj naďalej ostáva otvorený pre všetkých rodičov, ktorí majú dieťa v batolacom veku, bez ohľadu na to, či plánujú prihlásiť dieťa do detskej skupinky. Adaptačný program slúži hlavne na čo najhladšie začlenenie vášho dieťaťa do kolektívu. Samozrejme aj rodič túto situáciu prežíva a chceme, aby ste vedeli, že v čom sa bude dať, v tom vás veľmi radi podporíme. Denná rutina v detskej skupinke sa bude opierať o waldorfskú pedagogiku s prvkami Montessori. To znamená, že deti rozvíjame v ich celistvosti, podporujeme v nich humanitu, toleranciu, široké sociálne cítenie a ďalšie kompetencie. Tiež veľmi podporujeme u detí ich vlastné živé myslenie a samostatnosť. Riadime sa motom Márie Montessori "Pomôž mi, aby som to dokázal sám". Deň má však svoj jasný rytmus a svoj řád. To znamená, že máme dané časy na jedlo, časy na riadenú činnosť, pobyt vonku, dokonca na odpočinok. Veľmi rešpektujeme individuálne spánkové potreby detí, avšak 20 minút kľudu sa u nás dodržuje. Dieťa bude možné priniesť do detskej skupinky až do 10. hodiny. Personál, ktorý sa stará o deti v skupinke, musí spĺňať zákonné požiadavky, avšak aj borky a borci majú vypracovaný svoj list požiadaviek tak, aby naši sprievodcovia detskou skupinou súzneli s našim konceptom. V detskej skupinke sa určite budete stretávať aj so mnou, moje meno je Dominika Ulehlová a projekt Borky a borci som založila. Dlhé roky som žila vo Švajčiarsku, kde som sa venovala gastronómii a zdravej výžive. A po presťahovaní sa s rodinou do Česka som si doplnila vzdelanie, aby som tu mohla pracovať s deťmi. Práca s deťmi je však beh na dlhú trať a informácie a vzdelanie je nikdy nekončiace, preto aj naďalej na sebe pracujem a študujem. Stravovanie si v detskej skupinke budeme zabezpečovať z časti sami, budeme si robiť vlastné svačinky a obedy by sme mali odoberať z materskej škôlky v Topolnej. Dieťa budeme vždy motivovať, aby malo možnosť si pripraviť svoj vlastný tanier. A zároveň deti budú mať prístup do obeda k ovociu, ktoré si môžu sami nakrájať. Ide hlavne o banány a jablčka. A samozrejme, ako vo všetkých našich programoch, ktoré borky a borci majú, má vždy rodič možnosť zabezpečiť si stravu pre dieťa sám. Tí, ktorí pozeráte video až do konca, tak zrejme vás zaujíma ešte jedna vec a to je výška školkovného. Bohužiaľ vás musím sklamať, výšku školkovného ešte nemáme stanovenú, nakoľko nepoznáme naše náklady. Budova detskej skupinky sa ešte len bude stavať a bude stať pri základnej škole v Topolnej. Pokiaľ však máte záujem o náš koncept, prosím vyplňte krátky dotazník pod videom. Ďakujem.